Zdravím vás, ja som Ďury z kanálu Popcast a toto je mudrovanie o komiksoch, relácia, ktorá mudruje o komiksoch. A v poslednej dobe skôr má historické exkurzie a v nich budeme pokračovať. Ja som si povedal, že keď sme minule spomínali Eisnera, tak by sme si mohli povedať niečo o ďalšom významnom komiksovom tvorcovi a v dnešnom dieli si budeme hovoriť o Steveovi Ditkovi, keďže nedávno zomrel. Takže aby sme si uctili jeho pamiatku takýmto spôsobom, čo vlastne asi môj veselý tón je troška na to nevhodný. Takže dneska to bude krátky a stručný životopis a dielo Stevea Ditka, uvádza Juraj Búry. Originálne meno je Stephen J. Ditko, typujem, že J znamená skrátka od Joseph, nepodarilo sa mi to presne zistiť. A Steve Ditko sa narodil 2. novembra 1927 vo Filadelfii ako syn už ako druhá generácia, alebo je synom prvej generácie migrantov z Rakúsko-Uhorska, konkrétne zo Slovenska. A táto informácia ma zaujala, lebo som to nevedel, neviem, či je to vôbec známa vedomosť, ale Steve Ditko má korene na Slovensku. Pokúšal som sa niekoľko hodín na internete dopátrať, kde konkrétne na Slovensku, ale zdá sa, že tieho predkovia zo Slovenska odišli tak dávno, že sa to presne nevie, len ich mená naznačujú, že to bolo na Slovensku a hlásila sa jeho rodina k tomu, lebo keď zaniklo Rakúsko-Uhorsko a vznikla prvá Československá republika, tak sa hlásili ako Čechoslováci, tí zahraniční sa k tomu prihlásili. Takže Ditko tu má možno zdieľaných príbuzných, možno to je dokonca sám Shugi alebo Keram. Môže byť Keram príbuzný Stevea Ditka? Asi nie. Najskôr nie. A potom, keďže umrel nedávno, tak umrel v roku 2018, konkrétne sa jeho smrť je označená na deň 29. jún, čo znamená, že mal niečo cez vyše 90 rokov, skoro 91, čo je veľmi úctihodný vek. Ditko sa ku komiksom prepracoval tak, že jeho otec miloval komiksové stripy v novinách a tak sa rozhodol, že bude výtvarníkom, ktorý sa im bude venovať, že ich bude kresliť. A takú možnosť dostal hneď po konci svojej strednej školy, keď sa prihlásil do armády, ale bolo to v roku 1945, takže kreslil pre armádne noviny zo začiatku. Veľkou inšpiráciou pre ňoho v živote bol Batman, ten pôvodný originálny zo Zlatého veku a samozrejme aj Eisnerov Spirit, čo sa odráža i na jeho kresbe celkom výrazne. Keď skončil v armáde, rozhodol sa študovať v New Yorku na School of Visual Arts, ktorý sa ešte volala inak, kde ho zhodov okolností učili jeho idolov jeden z kresličov Batmana Jerry Robinson. Ten ho predstavil aj Stanovi Leemu, ktorým pomohol dostať sa do priemyslu, ale aj iným komiksovým umelcom tej doby, lebo mal taký zvyk, že sa ich pozýval prednášať do triedy pre svojich študentov. Ditková kariéra začína v roku 1953 oficiálne, keď začína kresliť pre iných autorov a tedy mu vychádza aj oficiálne jeho prvá práca, ktorá je ilustráciou komiksu, alebo ilustruje komiks samozrejme iného autora, ktorý sa volá Paper Romance, ktorá vyšla Daring Love číslo 1. V roku 1953 mal Steve Ditko 26 rokov, to znamená, že Shugi má ešte 2 roky na to, aby prerazil podobným spôsobom ako on. Odtedy Ditko vlastne robil v podstate inkera alebo kresliča pozadí, kreslil aj pod Kirbym, v rôznych vydavateľstvách, pracoval na rôznych prácach, alebo keď pracoval na vlastnom projekte, vychádzali len také tie krátke príbehy, prevažne v hororových alebo sci-fi magazínoch, tých menšinových vydavateľstvách. Tedy pendloval medzi rôznymi vydavateľstvami, vrátane Atlas Comics, DC a podobné, ale zatiaľ hral druhé husle. Naozajstný zlom a to, prečo si ho pripomíname, prišlo až keď pracoval pre Marvel. Ale v dobe, keď začal pre ňu pracovať, sa to volalo ešte Atlas Comics, to bolo v roku 1955, kde väčšinou kreslil pre Journey into Mystery, kde jeho prvý samostatný príbeh vyšiel v apríli 1956. Journey into Mystery môžete si pamätať ako sériu, ktorá uviedla svetu Thora, ale Ditko nebol ten, čo uviedol Thora. Okrem toho pracoval v sériách Strange World, Strange Tales, Tales of Suspense, Tales of Astonishing, kde sa jeho príbehy stali natoľko populárne, že dostal ako keby vlastný magazín pod seba, čo boli Amazing Adventures, ktoré po 7. čísle vlastne prerobili na jeho obraz a premenovali sa na Amazing Adult Fantasies, čo mali byť inteligentné, dokonca to boli tagline, príbehy, ktoré neurážajú vašu inteligenciu, proste fantasy, komiksové príbehy pre dospelých, čo je trocha také ironické. A práve v tejto sérii
V jej poslednom a finálnom čísle 15 v roku 1962 prišla tá najprelomovejšia Ditková práca. A to vznik Spidermana. Ten vznik Spidermana je troška taký komplikovanejší. Ono to prišlo pôvodne ako príkaz z vedenia Marvelu, že Stanovi Leemu, že má pomôcť vytvoriť superhrdinu, ktorý je teenager a ktorý sa bude volať Spider-Man. On prirodzene oslovil najskôr Jacka Kirbyho. Kirby mal už nejaké staré plány na veľmi podobného hrdinu. Respektíve ten hlavný hrdina získal schopnosti ďaká magickému prsteniu a miesto vystrelákov paučín mal zbraň. A Kirby navrhol pôvodný úvodný 6-stránkový príbeh so Spider-Manom, lenže Leemu sa nepáčil, tak to dal Ditkovi prerobiť. Ditko zachoval vlastne len prvú a poslednú stranu a všetky ostatné medzi tým absolútne prerobil do tej ikonickej podoby, ako ich poznáme dneska. Ditko dostal tedy aj viac voľnosti a zapísal sa ešte tým, že mohol začať vytvárať vlastné charaktery. Jedným z jeho charakterov, ktorý tiež vlastne viac menej vytvoril v kooperácii, ale pripisuje sa hlavne jemu, je Doktor Strange. Doktorovi Strangeovi sa totiž odráža záľuba Stevea Ditka v mysticizme a v objektivizme, hoci túto záľubu do dokonalosti, respektíve idei objektivizmu najviac prejavoval v inej práci, ale k tomu sa dostaneme neskôr vo videu. Teraz o Doktorovi Strangeovi. Doktor Strange prvýkrát sa objavil samozrejme v Strange Tales 110, čo tiež bol opäť zošiť, kde sa overejňovali krátke príbehy, kde boli napríklad najskôr nejaký hororový krátky príbeh, potom krátky príbeh na štýl thrilleru, to znamená, že tam vychádzal Nick Fury často, a potom bol toto ako fantasy. A možno by ste si to všimnuli, lebo práve jeden z týchto Ditkových ranov vyšiel aj v rámci UKK-čka u nás, konkrétne Bezejmený čas, bezbrehy čas, bezejmená zem, alebo tak nejak, má to ten komplikovaný názov. Tento príbeh som čítal, je vidieť, že je poskladaný tak troška, nechcem povedať chaoticky, ale má zo pár odbečiek, ktoré nikam nevedú. Stanley sa v ňom fakt vybláznil, ale o mnoho zaujímavejšia je práve tá Ditková kresba, ktorou práve Doctor Strange najviac zaujal, kde sa najviac práve vybláznil Ditko, tým štýlom, že pôsobí halucinogénne a veľmi tak strašne fantazíne. V tej dobe sa opisovalo, že Ditkovi sa podarilo preniesť vlastne zážitok z halucinogénnych drog na papier a čitateľ mal rovnaké pocity bez toho, aby musel brať tie drogy. Je to troška prehnané tvrdenie, trocha smiešné, ale rozhodne až na tento diel UKK-čka narazíte, tak sa do neho pozrite. A koniec koncov Ditkovú kresbu, konkrétne toho Spider-Mana jeho pôvodného, môžeme nájsť v UKK-čku číslo 85. To znamená už druhej sérii a to je Marvel počiatky 60. leta. To znamená, tie sú tie originy tých najznámejších postav. Potom Ditko zase chvíľu pendloval medzi vydateľmi, až v roku 1968 zaviazol v DC Comics, kde dostal opäť priestor tvoriť vlastné postavy buď v rámci tímoviek alebo v rámci podobne ladených magazínov s krátkými príbehami, kde napríklad vytvoril Creepera do Showcase. A vracal práve k takým tým hororovejším alebo viac sci-fi ladeným príbehom, kde si vytváral hromadu vlastných postav. A tie jeho príbehy, hlavne tie horore, sa neskôr stali základom aj portfólia práve Vertiga. A veľa ich vyšlo reprintnutých už pod Vertigom, lebo Vertigo vzniklo ešte kúsok neskôr. Potom jeho kariéra má ešte pár zaujímavejších bodov a to je jeho vlastný krátky komiks Mr. A, ktorý je presne tým príkladom, kde dáva najavo svoje sympatie k objektivizmu, že je vytvorený podľa objektivistických ideálov. Čím troška Ditko u mňa automaticky získa čierny puntík, lebo objektivizmus nie je moja obľúbená filozofia, ale to nič neznamená, neznamená, že je zlá. Narážame tu na filozofiu vytvorenú Anne Rain, jej knihami Atlas pokrčil plecami, tá vyšla aj u nás a potom tej druhej, ktorá sa dá preložiť ako Zakladateľ, Fondator, už neviem presne ten názov, tuto to desi svieti, kde vlastne vyzdvihuje ľudskú inteligenciu, vyzdvihuje snahu človeka o to, aby sa snažil o to najlepšie, čo je preňho, a tým pádom to najlepšie, čo je preňho, je zároveň najlepšie pre spoločnosť a tak ďalej. Majú v nej korene filozofie ako napríklad anarchokapitalizmu. A najviac sa to prejavilo práve v jeho vlastnom komikse Mr. A, ktorý neskôr ovplyvnil aj Alana Moora pri tvorbe Watchmenov. Potom Ditko sa absolútne naplno ponoril do svojej práce, pendloval medzi rôznymi vydavateľstvami, veľkými, malými, DC, Marvel, až do konca svojej kariéry v podstate. Ale nikdy už neprekonal seba samého pri tom, čo sa mu podarilo pri Spider-Manovi alebo pri Doktorovi Strangeovi. Aj keď jeden taký malý v úvozovkách významný bod má ešte z roku 1992, keď pomáhal spolu vytvárať Squirrel Girl,
Squirrel Girl. Veverič je dievča, ktorá je teraz veľmi populárna, viem, že aj medzi našimi českými a slovenskými čitateľmi. Tým sa blížime vlastne k koncu nášho videa, už len čo si dodať k jeho osobnému životu a tým, že okrem toho, že vytvorí Spider-Mana a Doktora Strange, čím je Ditko ako kreslič zaujímavý. Čo sa týka toho jeho osobného života, tak tam je jasné, to zastanca objektivizmu i na viacerých diskusiách alebo interviách o tom veľa hovoril. Zaujímavé je, že nikdy nemal rodinu, nikdy nemal manželku, nikdy nemal žiadne deti, aspoň žiadne, o ktorých sa vie. To znamená, že dožil sám a preto aj ten dátum jeho smrti som na začiatku tak váhal, lebo ho vlastne našli mŕtvého pár dní po jeho byte, čo z neho neodpovedal. A našli ho okolo 30. alebo 1. tak zhodnotili, že pravdepodobne je 2 dní mŕtvy. Nevie sa to presne naisto a umrel na prirodzené príčiny, čo v jeho veku dáva logiku. Ale bol to samotár, ktorý žil sám, hoci v branži sa objavil jeho synovec, a ktorý má v podstate rovnaké meno. Čo sa týka jeho kresby, zaujímavé na nej to, ako, že okrem toho, že je v nej cítiť výrazný vplyv mysticizmu a hlavne v tom Doktorovi Strangeovi a pôsobí halucinogéne, čo sme si už povedali, že sa hrá tam s perspektívou, ale darí sa mu to celý Spider-Manovi, kde jeho kresba pôsobí vzdušne a nadľahčenia a najlepšie napríklad efekty vody alebo vzduchu sú absolútne dokonalé a dosahuje to práve tým, že troška porušuje to pravidlo písania pevnej línie, hlavne pevnej obrysovej línie, čo sa pri komiksov zvyklo kvôli tlači, že sa objekt aj kvôli tomu, že zo začiatku, hlavne v Zlatom veku tá perspektíva, alebo tie farebné komiksy pôsobili dosť plocho, tá perspektíva nebola dokonalá, tak sa dávali pevné obrysové línie hrubé, aby sa vedelo kde, čo, aká postava, aký predmet je. Ditko toto troška narúša, necháva tie línie cez seba pretekať, necháva ich tenké, vynecháva ich, proste hrá sa s nimi, čím dosahuje práve želaný efekt, že vytvára veľmi zvláštne perspektívy, vytvára veľmi ľahkú kresbu a môže si vytvárať poprepletané farebné plochy. A to je na jeho kresbe to zaujímavé. Ja osobne ju mám veľmi, veľmi rád. Radšej ako Kirbyho napríklad. Takže, toľko k Steveovi Ditkovi. Bol to veľmi zaujímavý človek so zaujímavým pohľadom na život. Sympaťák, veľa obrázkov s ním není zachovaných. Troška bol to taký ten samotár od ľud. Ale na tom není nič zlé. Sme radi, že tu bol. A vidíme sa na budúce pri možno niečom inom, možno ďalšom historickom exkurze, alebo zase nejakom mudrovaní, alebo niečom. Ja som bol Ďuri, toto je kanál Krve, kanál Komiksáč a toto bolo mudrovanie o komiksoch. Majte sa!